Pozrieme sa na aplikáciu s názvom Videolite, ktorá ti umožní používať YouTube Premium zadarmo, bez platenia. A pozrieme sa na ňu pretože na túto aplikáciu som už robil video. Tuto niekde ti ho dám. Písali ste mi, že ste mali problém, že vám to nefungovalo, vypínalo sa to a podobné problémy. A v tomto videu prejdeme krok za krokom, čo robím v tej aplikácii, ako ju používam a vlastne možno prídete na dôvod, prečo vám to nefunguje a mne áno. Ukazovať si to budeme na tablete, pretože momentálne to natáčam na telefón, čiže nemôžem vám to ukázať na telefóne a na tablete to trošku funguje inak, je tam jeden malý rozdiel, ktorý vám samozrejme poviem, ale inak je to všetko rovnaké. Čiže čo sa týka stiahovania, šiel som normálne do App Store, napísal som sem Videolite, stiahol som túto hneď prvú variantu a vlastne mám ju sem. Po otvorení mi môžu a nemusia vyskočiť reklamy. Teda, aby som bol presnejší, jedna reklama alebo niečo také. Toto vás nejako neobmedzuje. Ďalšie reklamy, tak ona vyskočí na celý displej a vlastne je to len raz za čas. Keď dlhšie nepoužívate tú apku, tuto hore budete mať len taký krížik, ju 3-krát tuším, že zrušíte a vlastne už vás to ďalej obťažovať nebude. Vyberiete si YouTube, je to trošku pomalšie oproti YouTube, ale myslím si, že to nejako neprekáža. Tuto sa môžete prihlásiť, teraz keď si vyberiem nejaké video. Čiže momentálne mi ide video. Teraz niekto písal, že tam mu nejde otáčať napríklad. Ak myslel toto, tak vlastne otáčanie funguje v poriadku. Teraz pokiaľ napríklad zruším, tak zvuk mi ide stále, ako môžete počuť. Ak sa vrátim do apky, teraz nastáva ten rozdiel medzi tabletom a telefónom. Pokiaľ by som zrušil takto na telefóne, tak mi to hneď ostane tuto hore. Pokiaľ to chcem urobiť na tablete, tak niekedy je potrebné tuto, keď dáte zväčšenie obrazu, tak vybrať túto možnosť a následne to zrušiť, aby ostalo vlastne. A je to funkčné. Taktiež niekto písal, že pokiaľ vypne zariadenie, tak sa mu to zruší. Vidíte, že video ide stále a rovnako aj zvuk. Je stále tuto a pokiaľ chcem ísť späť, klasicky vôjdem do aplikácie a pokračujem normálne ďalej. Skúsim nejaké iné video vybrať. A vidíte, že stále to ide. Jsem klasický rybář, který sedí u vody vlastně s prutem a čeká na nějakého kapříka, ale jsem profesionální rybář. Věnuju se chovu, prodeji a sádkování ryb. Čiže ako ste sami mohli vidieť, aplikácia ide bez problémov. Reklamy, ktoré som vám spomenul, sa vyskytnú len raz na začiatku, ako otvoríte aplikáciu po dlhom čase a vlastne žiaden iný problém tam nie je. Ako som vám ešte spomínal, je tam trošku rozdiel medzi tabletom a telefónom, čo sa týka toho zmenšenia obrazu, aby ste ho mali na ploche, ale taktiež si nemyslím, že to je nejaký problém. Aplikácia sa dá plnohodnotne používať aj so zamknutým zariadením. Takže ak by vás ešte niečo zaujímalo alebo mali ste nejaké problémy, kľudne mi napíšte, nemám problém urobiť o tom video a ukázať vám nejaké riešenia alebo ako to robím ja.